Dnes vás vítam u nového videa, neviem prečo sa mi vypol natáčanie, ale to je jedno, natáčal som aj s mojim kamarátom, čiže to bol žiaľ prvá časť, 3 hodín práci, ako som hovoril. Mám extrémne veľký ping, čiže nič asi nevyzerá. No, mám veľký ping. Ale že nádherný ping, 3 HP. Akurát lepší ping. Jasné, tu... To som nemala šancu, ja mám strašne veľký ping. Preto rád hrávam akože s nejakými typkami. Hej, takže toto bude akože... to bol part 1. Nazveme to, že part 1 3-hodinovky. A toto je part 2 3-hodinovky. Čiže tam som natáčal hodinu a 3/4. Tuto budem iba hodinu a 1/4. Čiže musíme si tu niekoho zavolať, kto tu hrá solo. Bo fakt ja neviem. Neviem kto to je, ale ideme sa pozrieť. Alebo tak to dáme. Salsa the Poplar. Nejaká garhol. Ja neviem. No čau, ideš hrať battle? Ideš hrať battle? Sorry? Či ideš hrať battle? Sorry, ale nie. Alin, ideš? Ideš battle? Ja vlastne ty už si čo. Kámo. No nič. Ja budem asi hneď. Jo, ja sa o Alina, Ešte raz sa ku Alinovi napojím. Jo, aha, čau. Ja sa práve... Môžem s tebou hrať? Hej, môžeš. Ja potom iba tak natáčam, tak prosím ťa nenávidím. Ako si vedel, že som tu? Čo? Nič. Možno idem obi. OK, thank you. Kamo, chápeš, my sme už v tejto sérii, či sezóne, skončili s takým kamošom. Druhý, ktorý ma pušol na druhé miesto. No ja som potom zhebol, lebo ja som netrafil typka. To mohol byť úplne zdarma vin, lebo to bolo úplne elko. Len čo ja urobím? Nedám to. Ja mám najviac koruniek na svete. Nevadí. Nikto ma neprekonal. Ne. A neprekonal. 0 koruniek. Ty už máš jednu, či? Dobre, tak nemáš. Nie, ja mám 0. A daj ready. Počkaj, ja si trošku upravím. Počkaj, ja si dám, že moje obľúbené kombo. Ja si dám modrý padák, modrého Skulltroopera a ešte modré auto si tu editím. Počkaj, to dáme možno do biela. Lebo nie, to dáme modré asi. Tak nedali sme to žiadne asi, ja už neviem. Ja som si upravil iba pickaxe, ja som si dal default pickaxe. GG, no. Že ja kúpim tu ešte tá Dead Hunting. No, takže mám Battle Pass. Že by som, tam je, ešte mi chýba, že 200 výbakov. To dneska môžem. Môžem si kúpiť. A to neviem ešte. Kamo, ale ja chcem Battle Pass. Ty ho nemáš? Nemám. A ja si ho budem kupovať asi až na budúci týždeň, lebo akože, keby som si ho teraz kúpil, tak akože mi idú pomalšie tie levely. Hej, levely. Že no, a mne ho tu dalo samo, ja som si ho nekupoval. Kamo, ale tie medailony, na tie medailony si budem musieť ešte zvyknúť, lebo ja som zvyknutý na... Kamo, ja sa konečne naučil, že tu bola kuš, tu bola kombatka, tu bolo to aerko. A teraz to sa zmenilo a teraz neviem ani aké sú medailony. Viem, že jedna je taká... Nie, s takým blbým skopom, je zbraň.
Można iść sem, jak chcesz. Okej. Do końca. Jedna je s plným skopom, druhá je nečakný eagle, tretia je rokovnica bez zbora. Ale kde si? Hej, tá brokovnica. Ja sa viem kúknúť, že kedy bola naposledy v šope Starvat. No, pekné kombo. Len ešte auto si tak vykombovať. Hej, lebo tento, no sa mi extrémne páči, tento glider. Čakaj chvíľu. Lebo proste je dobrý, pekný. A hlavne modro-čierny, čiže má obrovná farba. 53 dní dozadu bola Starvantka v šopu. To by je? mohlo. Ešte Starvantka? Nie. Tá hviezdička. Taká tá rúžová. Čiže, neviem. Pikexa, tá Pikexa. Taká, čo robí ten dobrý zvuk. Ja... Starvant. Co to má zvojitý úvod. Asi už viem. To fakt? Čo? Nič? Typek mi sem rovno padol, ale nemám zvantu. Ja som chcel taký pickaxe, ktorý bol včera napríklad v šope, ale nie to proste. Máš takú pumpu, ak ju chceš. A ja ju mám. Akože... Ja si ju zoberám, keď ty nechceš. Ja mám fialu. Pôjde. Zóna. Čo je? Počkaj, si zoberám asi radšej toto. Ská modrý, super. Parádička. Daj to. Počkaj, alebo nie, tu je. Daj, zoberám to. Uľaľa, To je inak, ty kokos, to je inak jen to opäť. Hej, to viem. Ja som s tým hral prvú hru, ty kokos, ja sa delám, že čo to je za opäť. No ako aj ja som sa delal, že najskôr, že to je šitka, ja som hovorila, ale potom. A ja som myslel, že to je šitka, potom... Hej, ako na ďalku je to trošku... Poď sem. Odpalím náš shockwave, počkaj. Čo? Ideme sem smerom. Tak ja som vyletel extrémne ďaleko, kde si ty? Ty si zabugol? Hej, mňa to buglo. Nevadí. Nezavidím. Ja mám ešte hento ten fist. Tak ja prejdem. A kokos, oni odstranili levíš a dali tam toto. Daj. A ten levíš tam bol už dlho. Čo? Levíš tam bol už dlho. Chytaj a vyskoč na 3. Raz, 2, 3. Hovorím vyskoč. No vyskočil som trochu. No, ale... Poďte odstavu. Ono. A kam ideme teraz? Zase zafajtame, keď započujeme, nie? Hej, ale extrémne je veľa matra, ktorú sa dá získať. No Hej, a pardon. potom ozaj, toto je part 2, hej, 3 hodiny, čo som si kúpil, lebo ako... Neviem, prečo sa mi vypla, ale šo. Teraz našiel Alina. To nie je tiež dobrý, Šagalin. Šagalin. Neviem. No ale strašne si myslím, že si... Keby som nevedela, že si taký môj kamoš Pepetko. Lebo kamo, ty máš úplne taký skoro istý hlas. No. No akože... Dá sa... Dlhá trhaj. Čakám, kúkam, aké sú tie zbrane. Ja neviem, ja nepoznám ešte túto moc shotgunu, čiže ja sa ju bojím. Damage do... Ty. Čože? Počkaj, ja si trošku nesom na to ešte, či je nazbierateľ. Kámo, ale že to 12, jeden strom ti dá. Kámo, ale to No. blbosť, to sa mi páči, že pridá. Bože, ak 12 ti dáva akože... Za jeden hit ti dá doslova, že 13. To je mega OP. To je extrémne. Si nazbieraš plné mátra, raz, dva, tri. Kokos tie kamene, no ty dávajú zase 5, ale Nedávajú zase ich 5. dlho ničíš, tak to je v pohode. To je
dávajú 5, ale keď doničíš ako keby jeden, tak máš tiež dosť veľa. Hej. Bo ich dlho ničí a to Väčšinou z toho. získaš z neho stovku. Počkaj, ja ti poviem, koľko to nie je stovku. A to kúpime, čo tu je? Dostal som 108 kameňa z jedného kameňa. 108 kameňa, vyhúka. Balán, to je logika, čo? To je logik. Ale prečo sa nemôžu tieto veľké ťažiť? Kámo, počkaj. S týmto možno... toto nie. Tento neba 6. To už do zemi. Tento tiež do 60 typujem. Jasne. Až znáte, že full matra možno. Asi aj ja. Tento kameň dáva po 9. Tento dáva po 12. Mám z neho stovku. Ty To je kokos. opäť. To je opäť. Tento zase po 7. A ten náhodou opäť. Ako to pridali. Opäť. Ako ja vrám trošku železa popravdu. Takže ja tam mám že 53. Hej? U teba ide to auto. Hej, je Okej, tu za mnou. Vyšlo. Ale musíme byť v prístupe, lebo akože v tejto season je trošku. Niektorí budú... Rebutuje. Tam to pre mňa vzadu. Nie, poďme dvaja, nech to není 1v2. 20? Ale nech ty Ten vojči dostal 20. Lebo ak ty zapneš, bude to 1v2 a ak tam povieš, je to stále 1v2, čiže nemôžeš. Prosím ťa, nemáš do skala? Či do ARK náboj? 42. Dobre, tak až nič. Chceš? Nie, ja mám tiež mám. Jo, Mám málo, ale nechaj sa Tam je hore. A teraz spadol na pol. Tam je na streche. Poďme, musíme ísť aj my na strechu, ináč ho nedočím. Však poď sem, tu to som. Nehovor mi, že toto není vykradnuté. To sú degeši. Kapos, ja natáčam. Ja, legendary ty vec. kokos. Ja, legendary vec, tak GG, Alkane. Prosím ťa, pre mňa je cikorka. Je to ti povedať. Ty kokos, on mi ide zad. Tak To je ale dobré spal. FPS. Jeden crack? Ty kokos, to čo majú? 1,80 crack? Dead? Dobre, Kámo, jedného som nafal. ber tú koronku. Chodí On má ho ťa legendary. pozerať. Nemám čím. Kámo, Bež ja... dole, zober tú kartu a daj si fíz a bež preč. OK. Mne sa zdá, že ja tam mám čas na healovanie, ale ja... Mám tam tiež fíz. Počkaj, ja si zoberám kartu. Počkaj, ja sa iba pozerám, čo to je. Ale nič extra. Ber ten medailon. Nie, to je... To je Neberem kapitán medailon. na... Ja tak by som nebral. Lebo ja neznašam medailóny. A hneď môj kamoš Aleš. No, tak vieme, o čo sa jedná. Môžete si niektorí vlastne všimnúť, no moji kamoši, hej, že teraz nie vy, niektorí si to všimli, niektorí nie. Zdaj hovoril veľakrát, že ja som sa premenoval vlastne, lebo ja som bol najskôr NPC X Golem X, nejak tak. A teraz som sa na GG, akože GG, to myslím, že akože vy ste GG. Ako alebo niekto je GG a tým Golem myslím, veď pôvodné meno. A SK, že som Slovak. Dobre, som... Aj keď ja už nechápem, že ja akože fakt neviem niektorých kamoši, či sú Slováci, či Maďari, či ja neviem Angličania, alebo ja keď prídem ku niekomu, ty kokos, oni začnú na mňa hovoriť anglicky, lebo nevedia, že kde ja bývam, tak ja idem tiež anglicky, ja sa aj rýchlo spýtam, že where are you from? A potom už viem, že sú Slováci, alebo čo sú. Kamo...
Ale som fakt, že zvedavý, kde sa toľko zbraní do ňoho vopchu, akože do tej malej kapsičky? Když jsem brat prišiel a natáčala, neviem čo. Kuťary pod ňom napríklad, why not? No, Počkaj, niečo ma zaujíma. Môžeme rebootovať takto? Jo, tak asi nie. Dobre, tak nič. Že chápeš, z vrchu, aby ma neprešlo auto. Ako aj takto by ma nemuselo prejsť. no prešlo by ťa, lebo ono by išlo za to, aby ťa nabralo. Koko, však ty máš gold. No akože mám to. Ak chceš, dám ti jednu legendarku, lebo jednu legendarku nepoužívam. Môžeš, ako. Okej, Môžeš. tu máš viničko a... Pozor, typčo! Skrca. Poď hore. Aj, vidím. Extrémne crack, jeden knock. Ten, čo po tebe strieľal, je knock, ale ešte, vidím druhého. 10. Tam úplne elka sú tu. Okej, tak tu máš. Aha, on to mal. Dík, daj mi. Tu máme obidvaja, a tu máš Freeza, si daj. Tak si to usporiadam. Ale ja už mám akože dobrý loot, 2 legendarky, 1 epiku. No ja potrebujem akože trošku met. A ja. To ti verím. Bo ja som akože trošku stres. Ja viem. Toto je typ čo? Jo, ešte že nie. Ale jak to blik, to je fakt, že srandovný zvuk. Počkaj, ja sa tu idem pozrieť o metky tu. Počkaj, to bolo NPCčko však? Nie. Ono mi možno bude za metky. No, ono to No vyjadruje jasné, buď. Big Shield. Ale počkaj, môžem si u neho kúpiť. Ja to mám, milom hitol! Tak, Kámo, pickaxuj ma! tu je automat, ak chceš. Kámo, mňa... Aha, tak nepredáva to, čo chcem. Nie. Nie, je ide na to. Kámo, ja potrebujem strašne tie... Ale ti to neližuje. Ja neviem. Ja si to nejdem kupovať, ja si poviem zase shit. Ak chceš, tu je plný fizz, ak chceš. Mám už, no nemá. Idem. Tu Ironmanov... Či čo to je? Počkaj. Tu je čestka. Prime niekde tu ten Mad Mist, ale vlastne ten tak Mad... To už asi neviem. No Bo ešte... Nie, minulú hru som sa mi zažili. bandáže! Yes. 5 bandáží. Ja mám tu Ja si dám nejaký 2 a udobanie. ty si dáš... Ja si dám 2, ty si dáš 3, jo? Tak ale chytaj. Hodím ti to tam. Čakaj, no si to neviem. Kam si to ide? Tak ale ty si úplne ďaleko. Som. Ja ešte bližšie ti dovedem. Tu ja mi padne medkit? A nie. A kde tak mi padne? Medkit, Viem. tak Hej, ideš máš, bandáže. Bandaže? Jo, ak si dáš bandáže, tak tu máme presne 3 tieto terešky. Kdeže tej bandaže? Ty si... Poď sem, veď, aha, ešte tuto sú tie kaktusy, či čo to je. Ja, Tu sú 3 kaktusy, každý kaktus ti dáva akože dosť. Teda, podľa terce. nezničím, aha. Okej. Ja mám miesto. Máme, fajťa.
Typčo. Pozor. Nie, že umrieš. Dáš ho. Čože? Kámo, on mal ďalšiu legendarku. On máme dobrý ľud za mňa. No, ja až tak moc nie. Prvú hru som nemal. Veď každý už má aspoň jednu legendarku. Hej, ale také náhodné. Stále je to legendárka totiž. Máme na ostrov. Hej, ale fakt škoda, že odstrelili tie rukavice. Typčo? No, Medailona. Lebo som bol označený. O, 35. To čo majú? Pozor. Mok? Pekne. 50. Dáš ho, dobre. Ok, berem medailona, hej? Čo mali za zbraň mytickú? Tu máš ešte jednu. Tuto. Ale ja chcem tú mytickú. Čo mali? Hej. Akú mytiku mali? Mali tuto a ešte jednu. Tu je koronka, nice. A sú tu tie, sú vár nejaké. Koš. My toto dáme. A... Dám si toto a môžeme ísť. No a stále bude nejaké, že... Aká bola tá druhá mytika? Pumpa. O, shotgun. Pumpa. Môžem. Co si nechám, som ti dal. Mám legendary 3 shotgunu. To shotgun? To je dobré. To berem. Počkaj, to je legendár. Tak máš jen to legendár. Do reči. Tu skápem. Davaj. Dve hapka mi dostali. Teraz keby som dostal z toho polimičné kurmáši. Prosím, healuj. Fakt nie. U mňa fajty. Pozri sa na moje hapka. Dostal 1,99. Mňa raz trošku namočí zóna a je po mne. Kamo, že by sme dali win s korunkou? Mohli by sme. Tam ďalší? Hej, práve po mňa. Mám medkit! Nie! Koľko dávaš? 2. Dobre, čep 2, 5. 5? Porychu sem. Že po 5 a ty 2. Úplne ty mi dávala. 5. Chod tam rýchlo po ten medkit. Ja ťa oživím keď tak. Hej, ale nie proste. Tak ty si tam choď. Ok, a oživím. Fajn. Ja som zobral zlú zbraň. Som debil. Tak už tam nechoď. Ja už tam nejdem. Vidím. Som sprostý človek. 33, 66. Ďalších 33. Kde je nejaký dotyk? Dead. Tam. Kúkam, že 2 kg, ty máš 7. Čo? Som youtuber. Teraz by mal ten medkit. Óóó, ďakujem.
posledný 5 Piati, no. počínam. Jak? U mňa. Nok. Pekne. Pekne. Kámo, vidíme všetkých. O, ty kokos, oni sú tam schovatí. Jeden dostal. Nie. Ja si idem kúpiť tieto metky. Dobrý ti, a ja to mám, že... Jen tam 35. 36, crack. Nie, tam nie sú živý. V automate. Hlavne nezomri, poď ku mne. Kde si? Tu hore. Ja idem tuto. U mňa. O, 12, extrémny crack. Jeden je extrémny crack. Nok. Aha, tu je legendary pampa, no. Tu je... Nie, on mi zdroj. Chceš tú mytiku, čo mám ja? Srať na to. Teraz musíme hrať. Bandaže. Paráda. Pozor, Poď to ja- kúrne. Mám hento, mám. Pozor. Nie, že podo mňa, on je na tom ňou. Jeden dead. Poď zónu. Pozor. Jeden dead. Jeden je tu. No! My sme dali korunkový vín. Nice. Prvý korunkový vín. Kokos, prvá hra s tebou a prvý korun. Netancujem, bol to pekná hra. Pekná, to by to bola fakt krásna hra. Stála sa the butler. Popular, how do you with the Justin Popular? Everybody's screaming Popular. Hej, to kokos. To bola, že fakt, že... extra. To sme. Mám novú umbrelu. Počkaj. Tak ako nakoniec som sa rozhodol, že asi to minulé video nevydám, lebo je to hej, hodina 3/4 je to akože dosť, nechcelo by sa vám to pozerať a nič extra sa tam nestalo, čiže... nejaká umbrella. Takže rozmýšľam, že iba toto video vydám a teda ďakujem, že ste sa tu dodívali, ďakujem Alinovi hlavne, že išiel so mňou hrať a že sa obetoval a livol sa z Battle Royale, to ma dosť prekvapilo, je milý a určite si zaslúži like, odber, aj mne dajte like, odber a nezabudnite dať ešte zvonček, aby vám nikdy takéto dobré video neušlo. Takže zatiaľ, čau.